Čaute, motorajďáci. Vítajte pri ďalšom teste sezóny 2020. Takto na záver sezóny sa nám do rúk dostala jedna parádna motorka. Už keď som ju zhliadol prvýkrát na fotkách, tak som z nej bol hodne nameko. Napriek tomu, že to je športový naháč, tak prišiel od značky Indian, čo bolo dosť prekvapujúce. V tých prvých fotkách sme ho videli v takej tej replike flat trackového špeciálu s takým červeným rámom. Hovoríme o modeli FTR 1200, ktorý je už za mnou. Tu ho mám v prevedení rally. Ale to, čo sme prvé mohli vidieť, čo nám Indian ukázal vlastne pred rokom, bola vlastne FTR 1200S, tá race replika s tým červeným rámom a s tým celým lakovaním. FTR ako model, ako taký, vyšiel vlastne z historického modelu značky Indian FTR 750. To FTR znamená flat track racing, povedzme. Sú to vlastne motorky, ktoré sa stávali na takzvanú americkú plochu dráhu. Ak neviete, u nás to nie je možno až také známe, u nás poznáte plochodrážne preteky a plochodrážne špeciály. Sú to menšie ovály a sú na to špeciálne urobené motorky. V Amerike má však veľkú históriu tento ich flat track a tam vlastne jazdia dvojválce Harleye, Indiany a podobne, má to dlhú históriu a jazdia tam vlastne na takýchto väčších a ťažších motorkách. Samotný ovál je oveľa väčší. Na ňom sa jazdí rýchlosťami až 160 a tí jazdci flat tracku tam používajú napríklad namiesto ľavej čižmy alebo používali kovovú topánku, kovovú podošvu, ktorou vlastne šúchali celý čas pri tých nekonečných driftoch cez tie dlhé zákruty. Toto je vlastne niečo, z čoho vznikol model ako pretekársky FTR 750 a Indian vlastne na základe neho postavil sériu FTR 1200. Máme tam teda tú race repliku, ten červený nádherný stroj, ten sa dá dokonca kúpiť ešte aj v karbonovom prevedení. Potom máme základný model FTR 1200 a novinkou na sezónu 2020 je FTR 1200 v prevedení rally. Základný model FTR-ka má kolesa z ľahkých zliatín a dizajn takého, by som povedal, naháča alebo športového naháča. To S-ko sa líši lepšou výbavou. Základný model totiž to má analogovú prístrojovku, tak ako táto verzia rally, a má podvozok, ktorý nie je nastaviteľný. S-ko, ktoré som spomínal, to, ktoré je inšpirované tým flat trackom, má oproti tomu farebnú LCD prístrojovku s konektivitou Bluetooth a má plne nastaviteľný podvozok. To sú tie základné rozdiely. Rally vychádza ako keby z toho základného modelu, takže tu nájdeme tú obyčajnú prístrojovku a obyčajnú nenaklonovú elektroniku a vlastne jedinou elektrickou výbavou je ABS-ko. Ten podvozok nie je nastaviteľný. Rally má naviac kolesa vypletané a tieto pneumatiky sú to Pirelli Rally STR-K. Vpredu je to 19-ka, vzadu je to 18-ka. Rovnako Rally verzia má sedlo inej farby, ako to môžeme vidieť. Tieto bočné panely je vlastne kozmetická záležitosť. Indian to má vybavené tak, že keď si všimnete, tak v podstate toto a blatník sú jediné nejaké lakované farebné veci. Takže dajú sa tieto plasty vymeniť a viete si Indiana prispôsobiť farebne ako chcete. Ešte spomeniem, že Rally má v tej výbave aj takýto malý plexi štít. To osvetlenie, ako vidíte, je kompletne ledkové, ako vpredu, vzadu, vrátane smeroviek. No a už som to trochu načal, jediná elektronika je povinná ABS-ko. Trakčnú kontrolu na týchto modeloch jednoducho nehľadajte, majú až verzia S-ko. Srdcom FTR-ka je tento motor, samozrejme keď sa bavíme o značke Indian, tak to musí byť vidlicový dvojválec. Tento konkrétne má 1200 kubíkov, krásne výfuky a dvojitú koncovku. Keď si tu predstavíte ešte Akrapovič, o to lepšie. Ten motor má parádne výkonové parametre na 1200, ktorému môže, dovolím si povedať, aj konkurencia trochu závidieť. Má 122 koní a 115 Nm, takže vynikajúce údaje. Samozrejme si ho naštartujeme, ale ešte vám poviem, že celá táto motorka má nádrž 13 litrov a plne natankovaná hmotnosť okolo 220 kg. Poďme si ale vypočuť ten zvuk toho motora, tu sa bavíme o kompletne sériovom prevedení vrátane sériového výfuku. Na voľnobeh ten zvuk o ničom špeciálnom nevypovedá. Ale keď mu trošku poťaháte plynom za uši, tak je počuť ten jeho nádherný zvuk a je tam cítiť ten jasný športový charakter tohto motora. Musím povedať, že ten motor je jedna z vecí, ktoré na tejto motorke ma bavili výnimočne.
Zaujímavosťou FTR-ka je, ako je riešená nádrž. Nalievacie hrdlo, otvor sa nachádza kvázi na nádrži, ale keď si všimnete, to palivo a celá nádrž je umiestnená tu v zadnej časti a hlavne teda pod sedadlom, takže je to lepšie takisto pre centralizáciu hmotnosti. Samotné nalievacie hrdlo teda vám ostane v ruke, tento uzáver, takže keď tankujete, musíte riešiť, kde si ho dáte. Napriek tomu, že táto motorka, ako som spomínal, má vo výbave iba ABS-ko z tých elektronických pomocníkov a nemá tie jazdné režimy, ktoré nájdete štandardne teda až v tom S-ku, tak dá sa dokúpiť takáto vec, ktorou je tento kus konkrétne vybavený. A tu sú vlastne tri ako keby palivové mapy. Je to doplnok, ktorý sa dokupuje a tu je rain, tu je normálna a tu je športová mapa. Funguje to tak, že si to za jazdy stlačíš, ktoré potrebuješ a po zavretí plynu sa to vlastne aktivuje. Indian má samozrejme v ponuke množstvo všelijakých doplnkov, okrem toho spomínaného prepínača palivových map. Na tomto testovacom motocykli sme mali aj takúto bočnú kapsu s nosičom, je to plne nepremokavé, môžete si pozrieť, uzatvára sa to podobným štýlom ako tie lodné vaky, takže tie veci vnútri budú v poriadku a razom si tak z FTR-ka motorky, ktorá je stvorená podľa mňa hlavne na zábavu, môžete urobiť motorku, s ktorou môžete si dať notebook a svačinu a môžete ísť jednoducho s touto motorkou aj do práce. No a to, čo vás najviac zaujíma vždycky, je, ako táto motorka jazdí. Ja z dnešného dňa mám len tie najlepšie pocity. FTR-ko dneska mega zábavná vec. Zvyknem hovoriť, že dobrá motorka, zábavná motorka má 100 koní a 100 Nm. V prípade FTR-ka je to 120 a 115. A aj keď niekedy menej je viac, tak v tomto prípade viac je viac. FTR-ko má perfektný motor, je točivý, ide do otáčok, nemá to trakčnú kontrolu, čo je výhoda, ktorá sa mne páči, ale aj trochu nevýhoda, pretože naozaj to má gule, naozaj ten motor má prdy a treba ten plyn dávkovať. Rally verzia navyše má tieto STR-ky gumy, aj keď ja hovorím, že sú tak 80% stavané na cestu a 20% do terénu, že je to taká kafe štýlovka viacej ako nejaká fakt offroadová guma, tak s týmito gumami o to viac si bez tej trakše treba dať pozor na to, čo robíte. Krásne tá motorka ide na zadné, krásne začne driftovať, ako náhle je trošku povrch na to prispôsobený. Samozrejme som si bol zajazdiť aj na Babu a aj tam na výjazde v niektorých zákrutách. Ja viem, je už jeseň a asfalt je trošku studenší, ale treba na to dávať pozor. Trakčná kontrola mne teda tam nechýba a týmto spôsobom ma to veľmi, veľmi potešilo, ale robí to z tej motorky taký oldschoolový, silný roadster. Svojím spôsobom tu ostáva verné tomu flat track zameraniu. Jednoducho tá jazda na tej plochej dráhe je celá o driftoch, takže ako tu otočíš plynom, tak to zadné koleso má chuť toto robiť. To DNA driftovacie v tej motorke jednoznačne je. Brzdy nespomínal som, ale dnes už skoro každá motorka je vybavená veľmi dobre a Indian rovnako tu nadal radiálne štvorpiestíky Brembo, takže nie je čo riešiť. Je tu dokonca aj radiálna pumpa. Samozrejme je to nastaviteľné, takže tá predná brzda sa ovláda okamžite. ABS-ko, čo je trošku škoda, nie je vypínateľné, mohlo by byť vypínateľné aspoň na tom zadnom kolese, pretože predsa len, keď trošku robíš tým nejaké tie, vyvádzaš nejaké tie srandovné veci a driftuješ, tak je trošku škoda, že si nevieš to zadné koleso dať do šmiku. Samozrejme aj to som nejakým spôsobom vyriešil, alebo vyriešilo sa to samo. Po jednom dlhšom drifte, gumovaní, jednoducho zasvietila kontrolka ABS-ka a ABS-ko sa vyplo na tú krátku chvíľu. To sa mi stalo už aj na Ducati napríklad. Takže nejaký chybový stav z toho, že to zadné koleso je vo veľkých otáčkach oproti prednému. A razom som mal motorku bez ABS-ka a mohol som si trošku zajazdiť a mohol som si trošku podriftovať a popískať aj tou zadnou pneumatikou. To vypínanie toho ABS-ka aspoň na zadok by tu rozhodne pasovalo. No, rally verzia je akože strihnutá do scrambler štýlu, má tie vypletané kolesa, má vyššie riaditka a mala by byť teda aj trošičku do terénu. Samozrejme, už keď sa na tú motorku pozriete, zdvihy ostali rovnaké, 150 a 150 vpredu a vzadu, tak to nie je žiadne enduro, ale viete, že ja som ujetý týmto spôsobom a že ja do terénu vezmem každú jednu motorku skoro, s ktorou sa to čo len trochu dá. No a nemohol som to inak spraviť ani tu. Dobrý je tam aj ten postoj v stupačkách, celkovo sa na tej motorke dá ísť v tom teréne. Limitujúcim faktorom najviac je teda podvozok, hlavne zadok mi
cvakal dosť na dorazy, keď som po nejakej tej šotoline, po nejakej tej polňačke vypálil, ale inak sa tá motorka ovládala veľmi, veľmi dobre vďaka tým vyšším riaditkám. Stupačky inak od výroby sú takéto kvázi zubaté, vyzerajú dobre, nie je na nich žiadna guma, ale musím povedať, že noha sa mi šmykala. Tiež musím povedať, že nemal som dnes nejaké kvalitné dobré čižmy, mal som len takéto tenisky motorkové, takže tiež nie je ideálna obuv. Počas roka vyskúšam množstvo motoriek rôznych kategórií. Niekedy sa stáva, že niektoré tie motorky naozaj vyčnevajú, nechajú vynikajúci dojem. Môžem byť trošku zaujatý, pretože už keď som videl FTR-ko, to prvé, to flat trackové, tak fakt sa mi páčilo a som sa nesmierne tešil, že si ho raz vyskúšam. Minulý rok sa mi to nepodarilo, ako sa hovorí, na dobre sa oplatí počkať. Tohto roku som mal možnosť si vyskúšať rovno verziu rally, ktorá je ešte viacej strihnutá ako motorka pre mňa. Nepovažujem to teda vyslovene za enduro, ale považujem to za bežný, alebo za scrambler taký, ktorý dokáže to isté, čo všetky ostatné scramblery. Veľmi dobré jazdné vlastnosti, úplne šialený motor, šialená zábava. Tým, že tam tá elektronika, tá trakčná kontrola nie je, tak si nemyslím, že to je úplne vhodná motorka pre začiatočníka ako prvá motorka. Kto by tú trakčnú chcel, môže siahnuť po S-ku. Ale v tomto prípade bez tej elektroniky si myslím, že už si to vyžaduje trošku skúseného jazdca, aby si na tej motorke to jednoducho užil. Na druhej strane ten výkon, kručiak, tá kombinácia je tak dobre spravená, že dá sa bez tej trakčnej kontroly vlastne veľmi, veľmi dobre zajazdiť. Ja mám dneska za sebou parádny deň, vlastne netuším, koľko tá motorka žere, akú má spotrebu. Možno vám to tam hodím potom do titulkov, keď budeme, lebo ju pôjdeme ešte dotankovať, ale v svojom spôsobom mi to bolo jedno. Neskutočne ma bavil Indian FTR a myslím, že je to vynikajúci podarený stroj, ktorý aj keď Indian vnímame ako nejakú cruiserovú značku, tak touto celou radou Indian vlastne ponúka športový naháč, scrambler a toto je spojenie týchto dvoch svetov do jedného, spojené s vynikajúcim výkonom. Toľko teda odo mňa o tejto úžasnej motorke. Rozhodne by ste si, ak o niečom podobnom uvažujete, aj o nejakých konkurentoch, by ste si mali pozrieť aj FTR-ko a prípadne si ho ísť vyskúšať. Vrelo vám to odporúčam. Ďakujem týmto samozrejme importérovi motorek Indian za to, že nám motorku požičal a samozrejme vám, ako vždy, že sledujete Motorajdeska aj náš YouTube kanál. Tak vás pozdravujem, majte sa pekne. Čauko!